Máme do štartu 2 minúty 30. Štartujete na výstrel. Keď sa to začne lepiť, tak sa lepí. Dnes ide o prvé kolo cyklomaratónskej série v seriáli slovenských maratónov, ktoré poriada tým CK MAK Autority Partizánske na základe cyklomaratónskej série, kde je združených viac pretekov po Slovensku. Štart! Takže vážení športoví priatelia, bolo odštartované maratón Medzihorím, ktorý poriada CK MAK Autority Partizánske na najdlhšiu trať. Teraz nám odštartovala na dlhú trať kategória mužov, veteránov, žien a v podstate aj vybraných juniorov, ktorí si trúfajú na dlhú trať. Ďalšie kategórie sú na strednú trať, tam idú takisto všetky vekové kategórie od kadetov, juniorov, cez ženy, veteránov a takisto tých pretekárov, ktorí sú a veria si, že na to víťazstvo majú tých licenčných pretekárov elite. Body sa prideľujú do cyklomaratónskej série v rámci dlhodobej súťaže. A na záverečnom kole malo by to byť v Brezne, Kelly's maratón, tam by malo byť záverečné vyhodnotenie, ako aj v predchádzajúcej sezóne. Ďalej. Prvýkrát efekt, druhýkrát som mal, nedošlo, som vôbec nevedel ísť, tretíkrát Charakteristika našej trate je stále rovnaká. Rok čo rok tu robíme závody. Je to po regióne Partizánskeho. Tu je štart celý, potom to prechádza cez Brodzany, Veľký Klíš, Klíšske Hradište, Ondrášova, naspäť do Partizánskeho, do Brodziana, do Partizánskeho. Takže to je vlastne jeden okruh? To je jeden okruh, ktorý je veľký, malý a stredný. Čo sa týka náročnosti, konkrétne teraz tieto disciplíny? Náročná, strašne náročná. My máme, čo aspoň rozprávajú pretekári, jednu z najnáročnejších tratí na Slovensku. Takže tuto si jazdci absolútne neoddychnú, idú, to čo vylezujú hore na bicykli, tak musia zliesť dole a zase idú hore. Takže tu nejaké rovinky môžu zabudnúť jednej do cieľa, keď prichádzajú, to je celé. No, pred dnešným štartom máme pocity dosť miešané, nevieme, čo si máme obliecť. Chvíľu prší, chvíľu neprší, tak riskneme to, ideme na ľahko. No, tak trošku nás zaskočilo počasie, v noci nám napršalo, takže väčšina, ktorí teda mali druhé plášte, teraz prezúvali, my čo sme nemali, tak ideme na tých hladších. A tak nejak to už obídeme tréningovo a snad nepopadáme. Milan Bobuš nám prezradil, že ťažko v takomto počasí odhadnúť, ako sa obliecť. Podľa teba si primerane oblečený? Ja si myslím, že áno, lebo bude síce vysoká vlhkosť v tom lese, ale tam sa človek zapotí, väčšinou je to do kopca a z kopca, takže zbytočné oblečenie na sebe netreba mať, že vzhľadom na to, že veľa pršalo a bude mokro, takže všetko, čo bude na nás, bude vlastne mokré, takže čím bude toho menej, tak je toho to lepšie. Údajne je to veľmi náročný terén. Organizátori povedali. Áno, je to náročný, lebo je tu výškový profil cez 1400 metrov, čo na 50 kilometroch celkom dosť. Naša organizácia vlastne je občianske združenie Cyklomaratón a zastrešuje, dá sa povedať, všetky významné slovenské horské maratóny. Až na výnimky, nie všetky sú v našom občianskom združení. Ide o to, že vlastne naša organizácia má už veľmi dlhú, dá sa povedať, dlhoročnú tradíciu od prvých počiatkov cirka pred nejakými 15 rokmi, kedy pár nadšencov sa dalo dohromady a zastrešilo zo pár maratónov. V dnešnej dobe alebo v súčasnej podobe v našom seriáli je 15 maratónov po celej Slovenskej republike. Preteky organizujem ja so svojou rodinou. Mám kopu známych, takže tí mi pomáhajú. Okolo tejto akcie sa motá asi okolo 50 ľudí. Potrebujeme to zabezpečiť, čo sa týka odbočiek po hore, aby aj keď sa niečo stane, aby to bolo zabezpečené sanitkami a ostatnými vecami, čiže čo sú tam motorkári, idú s nimi, aby nenastal nejaký zbytočný problém, že by sa stratil niekto alebo niekde padne a nedaj Boh, aby sa niečo horšie nestalo. To znamená, že na tom najnáročnejšom úseku bez problémov, keby sa voľačo stalo, tak dobehne zdravotná služba, viete okamžite. Vieme reagovať, áno, vieme reagovať spôsobom našou záchrannou službou, čo je mestská, a keď by bolo akutné, vieme zavolať 112.
minulý rok aj tento rok mesto Partizánske podporuje finančnou čiastkou organizovanie tohto podujatia. Ja som veľmi rád, že cyklistika zaznamenáva renesanciu v rámci Partizánskeho. Toto je prvé podujatie, ktoré sa uskutočňuje. Onedlho bude podujatie s vetranou preteky a ja som veľmi rád, že aj tretí sektor, mesto Partizánske, aj naša mestská umelecká agentúra priloží ruku k dielu a organizuje také pekné podujatie, ako je toto dnešné. Je to veľmi milá akcia, organizuje sa už niekoľko rokov a určite organizátorom poradíme, ako podať žiadosť na Trenčiansky samosprávny kraj a určite sa budeme snažiť, aby táto akcia bola podporená. Prerokujeme to s predsedom Trenčianskeho samosprávneho kraja. – 16. júna organizuje Život s úsmevom spolu s mestom Partizánske a s Farským úradom cyklistické preteky zaradené do slovenského pohára. Bude to prebiehať v Partizánskom na námestí, do toho budú zapojené aj okolité obce, kde bude prebiehať celá cyklistická trasa, bude to viacero kategórií a to je všetko. Pět, 4, 3, 2, 1. Tak, vážení športní priatelia, do cieľa nám prišiel prvý pretekár. Takže, máme druhého. Kto je to? Kojtal Tomáš z Martina s časom 1:23:27. A v cieľi máme aj tretieho Jakub Vančo, CK Alupas. Trati, to je 50 km. Kuchár Tomáš, Trek, KCK, Oslany. Ja toto tretí. Koľko máš najazdené z tejto 50 km? Okolo 2500. Dobre, užíval som si to, paráda. V začiatku som nejak nevládal na tých plášťoch, ma to klzalo, tak mi ušli tí najlepší, ale potom som už celý závod sa nejako s tým uzrozumel, uvedomil som si, čo si môžem na nich dovoliť a išiel som si to svoje a pomaličky som dobiehal ľudí predo mnou. Na 50-ke je to dobe Tomáš. Čo sa týka strednej trate vo veteránov Miro Kovačík, čekal Boris Viktor, Poď. Ráno sme sa bavili o tom, že je veľmi dôležité odhadnúť napríklad, že ako sa obliecť. Čo teraz povieš? Otočilo sa počasie. Mirko Kovačík, behatý ako blúdny Holanďan. Mladý kolega, ktorý hovoril, že je to jedno, čo si obličieš, lebo pozrite sa na mňa. Úplne na to nezáleží. Všetko je to mokré a zablatené. Jaké máme bezprostredné pocity v cieli? Akože umrem, ale úžasné. Bola aj kríza? Nie, išla som akože úplne v pohode. Prezrate na koľko razy ste padla? Raz som padla v jednom zjazde, takom najstrmšom, ale to bol len taký šuch. Ja som si tak super.